mali sme zase pomalší začiatok, čo nás mrzí, lebo sme si pravili, že Viedeň na nás vyletí, že budú dobre napádať, vedeli sme o tom a napriek tomu sme to hrali komplikovane, vyzeralo, že to hráme strašne pomaly a nevedeli sme sa dostať z pásma. No potom sme mali od polovice zápasu aj prevahu, ale nepodarilo sa nám dať góly. Takže asi to rozhodlo, že aj Viedeň dala nejaké... Vždycky sa odtiahla na rozdiel 2 gólov. Dala nejaké góly aj čo boli šťastnejšie, ale taký je hokej, takže sa na to nedá vyhovárať. A v čem byl hlavní rozdíl mezi tou první třetinou a těma dalšíma dvěma, kdy už to vypadalo tak, že máte převahu, měli jste i výstřel poměrně výrazně? Tak hlavne asi v tom, že my sme konečne začali hrať to, čo sme si povedali, že máme, čo na nich platí. A oni sa potom museli automaticky stiahnuť, keď sme ich aj my začali napádať a prehrávať. Takže to bol asi najväčší rozdiel. Dneska oproti těm předchozím zápasům minimum vyloučených. Dávali jste si na to pozor? Áno, tak to nám už prizvukujú niekoľko, asi už aj zo 5 zápasov, že máme strašne veľa vylúčených. Dneska sme mali menej, ale znova musíme popracovať aj na tých našich presilovkách, lebo neviem, či sme, jeden gól sme dali z presilovky, ale bolo by fajn, keby sme to viacej využívali. Jak těžký je vlastně dostávat se zpátky do zápasu ve chvíli, kdy vlastně dostanete gól po takový individuální chybě, jakoby momentu, který není úplně vypracovaný, ale poměrně vlastněný? No vravím, to sú tie momenty, ktoré dostali Viedeň na koňa a my sme išli psychicky dole. No. Verili sme dokonca, že to môžeme vyhrať, že sa to zlomí, ale po takýchto chybách, keď sa dostanú na rozdiel 2 gólov, tak je to už potom ťažké.